Dnes mám na srdci kázať na tému, na ktorú sa káže veľmi málo kedy. Idem kázať na príbeh, ktorý ti garantujem, že nečítaš úplne rád. Dajte nejaké tipy. Zúžim vám ten diapazón. Idem kázať na novozákonný príbeh, ktorý nečítate veľmi radi. Nie? Nie? Rodokmeň? Nie? Dobrý nápad. Otvorme si, a budem celkom zvedavý, že či mi dáte za pravdu, či som nepreháňal, či som nebol príliš subjektívny. A je to Marek, 10. kapitola. Listuj rýchlo, kto bude prvý tam. A tam je niekoľko príbehov a ktorý z tých, ktorí sú tam podľa teba, budem kázať? Tí, ktorí majú osnovu kázne, nemôžu hovoriť. To znamená, prekladatelia nemôžu, ani projekcia nemôže, Peťo junior, lebo ty to už máš. Ale Marek, 10. kapitola. Ktorý príbeh? Martin to našiel. Bohatý mládenec. A ďakujem ti, Vládko, že ty mi vždycky pripravíš perfektnú pôdu. Častokrát, keď hovoríš, tak je to v takom súlade. A vyzerá to, že príbeh o bohatom mládencovi bude práve naopak nevhodný, ale bude veľmi vhodný, lebo dovolím si povedať, že budem dnes kázať o tomto príbehu tak, ako si ho možno ešte nepočul. Lebo ja sám som ho ešte tak nepočul. Tak nádejem, že možno, že aj ty si ho takto ešte nepočul. Odníkal som si to, nepožičal, ale verím, že som si to požičal z neba. Tak len mi pomôžte, že koľký z vás poznáte ten príbeh? Nech viem. Koľký z vás ho čítate pravidelne, keď idete zaspávať, že taká dobrá uspávanka, že ďaká ti, pane, že bohatý mládenec, to si vždycky vyberám. Máme iné pasáže, ktoré nám možno viac prehovárajú, ale toto je samozrejme úžasná pasáž, to je Kristovo vyučovanie a za stáročia bolo možno trošku zle porozumené, tak ľudia k tomu nemajú až taký vzťah. No prečítajme si, stačí od 20. verša, keďže to väčšina z vás pozná. Viete, že to bol taký bohatý mládenec, pravdepodobne veľmi zbožný, veľmi spravodlivý, veľmi morálne vyvážený človek, pretože prišiel ku Kristovi, jeden preklad, že ho dobehol, že vedel, že je tam veste, tak ho priamo dobehol a začal sa mu kláňať, povedal dobrý učiteľu a Ježiš paradoxne hovorí, prečo ma zovieš dobrým, iba jeden je dobrý a to je Boh. A povedal prikázania vieš a vymenoval mu 6 z 10 prikázaní. Nesudzoložíš, nezabiješ, to je verš 19, neukradneš, nepovieš falošného svedectva, neolúpiš nikoho, a cti svojho otca aj svoju mať. Viete o tom, že týchto 6 prikázaní bolo horizontálnych na človeka, že potom sú 4, ktoré sú vertikálne. Hovorím zrozumiteľne, alebo nie? Alebo ste unavení. Čakáte, čo bude. Nie, máte sa na čo tešiť. Že tých 6 je vzťahových, čo sa týka nášho vzťahu k človeku, a potom tie 4 tie sú viacej o našom vzťahu k Bohu. Kto z vás vie? Desatoro. Prvé je? Ako? Ja som Hospodin tvoj Boh, ctím si Boha na prvom mieste, milujem Boha na prvom mieste. Potom veríme, že druhé je, že si neučiníme žiadnu rytinu, že nebudeme mať žiadny obraz. Potom je, ktoré tretie? Nevezmeme meno Božie nadarmo, ale budeme s ním narábať úctivo. A potom bolo ten sobotný deň, ktorý treba svetiť, čo je na inú tému, ale je to o vzťahu k nášmu pánovi. Ale Ježiš, keď adresoval tohto mládenca, tak mu dal týchto 6 horizontálnych vzťahových a on povedal, verš 20, učiteľu, to všetko som zachoval od svojej mladosti. Neviem, koľký z nás by sme to mohli povedať, ale myslím, že nie mnohí. A vtedy Ježiš pozrúd na neho
verš 21, vtedy Ježiš pozrúc na neho, zamiloval si ho a povedal mu, jedno ti chýba. Choď, predaj všetko, čo máš a daj chudobným a budeš mať poklad v nebi a vezmi kríž a poď a nasleduj ma. Povedz teraz iba, že vierou, že haleluja, povedz. Iba vierou. Haleluja anyhow, ako to spieval ten evangelista Šambach. Nech je akokoľvek. Haleluja. Nech sa ide čokoľvek. Sláva patrí Bohu. Chcem hovoriť o dvoch oblastiach. Tá prvá je, a tu budete poznať, no predsa si ju dovolím vyniesť z tohto príbehu, mnoho ľudí to nevidí. Ježiš, pozrúc na neho, zamiloval si ho. Vidíš to tam? Ježiš, pozrúc na neho, zamiloval si ho. Ekumenický preklad hovorí, že vtedy sa Ježiš na neho s láskou zahľadel. Vtedy sa na ňu Ježiš s láskou zahľadel. Niektorí ľudia nám hovoria, že hovoríme o Kristovej láske až príliš veľa. Kto z vás verí, že o Kristovi, o jeho láske sa nedá hovoriť príliš veľa? Aleluja. Že nebol taký dobrý kazateľ, ktorý by príliš preháňal o Božej láske. Nebojte sa, ja prídem aj k prísnejším témam. Dá sa hovoriť o jeho láske prehnane? Možno len vtedy, keď niekto hovorí o tzv. Lacnej milosti, o milosti, ktorá by ako keby chcela prikrývať naše prestúpenia. Kedy si ľudia žijú ako chcú a dávajú tej svojej tzv. Slobode nálepku milosť. Ale bratia, sestry, milosť Božia nás uschopňuje k tomu, aby sme žili sväté životy na tejto zemi. Milosť Božia nielenže odpúšťa naše hriechy, ale milosť Božia nás zmocňuje. To je posolstvo, ktoré John Bevere priniesol niekoľkokrát aj tu na Slovensku, aj vo svojich knihách. Milosť Božia nás zmocňuje ku životu svetosti. Amen. Takzvaná milosť lacná, ktorá sa snaží ospravedlniť naše hriešne návyky. O tej nehovoríme. No celý nový zákon, celá nová zmluva je popredkávaná jednou jasnou niťou, jedným jasným posolstvom, že Boh je láska. Môžete povedať spolu so mnou, Boh je láska. Stíhate prekladateľ, ja so mnou. Na tom GLS boli tak rýchli kazatelia, že som bol pozbudený, že sú aj rýchlejší ako ja. To nedalo čítať. Augustín povedal, že Biblia nezdôrazňuje nič tak veľmi, ako práve Božiu lásku. Augustín, jeden z cirkevných otcov, že Biblia nič tak veľmi nezdôrazňuje, ako Božiu lásku. A keď budeme čítať o nuansách tohto príbehu, ako Pán Ježiš potom prehovára k tomuto bohatému mládencovi a dotýka sa istých oblastí jeho života, ktoré neboli úplne komfortné, musíme to hovoriť z perspektívy toho, že si ho zamiloval. Z perspektívy toho, že mu išlo o jeho dobré. Z perspektívy toho, že mal k nemu súcit. Že, viete, my sme už tak navyknutí aj z tohto západného kresťanstva na koncept o tom, že Boh je láska, že niekedy strácame hĺbku toho konceptu, ale pre cirkev prvého storočia to bolo nesmierne radikálne posolstvo. Pretože cirkev prvého storočia žila v prostredí grécko-rímskej kultúry, kde boli božstvá, ktoré sa zahrávali s človekom, ktoré nemali žiadny súcit s človekom, ktoré ani neviedli druhých k súcitu jeden k druhému. Pohanská kultúra rímsko-grécka bola taká, že keď si nechcel dieťa, alebo sa ti narodila dcérka, nechcel si, tak si ju proste vyložil k rieke a veril si, že je to správne, lebo ak jej osud je, aby prežila, tak prežije. Ak jej osud je, aby ju zjedli vlci, tak ju zjedia vlci. Ak je osud je, aby sa skotulala do rieky, tak sa skotula do rieky. A do toho prichádza Ježiš Kristus, ktorý hovorí o osobnom Bohu, ktorému veľmi, veľmi, veľmi záleží na jednom každom z nás. Ježiš si zamiloval tohto bohatého mládenca a čokoľvek k nemu začal prehovárať, tak to nehovorí z pozície zákonníka, farizea, tvrdého človeka, ale z pozície zamilovania, z pozície lásky k tomuto človeku. A my sme takí, bratia, sestry, mnohí z nás sme bohatí mládenci. Možno, že nie si bohatý, ako bol on, ale mnohí z nás, alebo každý z nás na tomto mieste, máme v Bohu veľký potenciál.
Toto musíš povedať susedovi, to bolo tak dobre. Povedz mu, máš obrovský potenciál v Bohu. Máš obrovský potenciál. Vôbec sa nesnaží byť pozitívny. Toto je pravda. Každý jeden z nás z hľadiska Božieho má obrovský potenciál. Ja som si to ešte v noci počítal. Viete, koľko hodín žijeme? Koľko dní? Hodín nie, to by ste nevedeli tie čísla. Ale viete, koľko dní žijeme na tejto zemi? Myslím, že som napočítal okolo 30 000 dní. Z toho tretinu prespíme. Niektoré len pätinu. Ale normálny tak tretinu prespí a máš len 20 000 dní. Mnohí z nás sme tu okolo 40. Koľko sme okolo 40? Všetci 20-tnici aj 60-tnici sa môžu hlásiť. Tak máme už len možno nejakých 10 000 dní, ktoré sú pred nami. Musíme ich dobre využiť. A preto Biblia hovorí, vyťažte z každej chvíľky maximum. Vykupujte čas, lebo dni sú zlé. Dobre využi svoj čas. A ja som rozmýšľal o tomto bohatom mládencovi. Ježiš si ho zamiloval. Ježiš bol pohnutý láskou k nemu. A raz som sa modlil kedysi dávno nad týmto príbehom. A neviem, či to bolo naozaj od pána pravda, alebo to bola len od pána myšlienka, ale obidvoje sedí. Ja som rozmýšľal, čo keď tento bohatý mládenec mal byť apoštolom Pavlom. Čo keď povolanie, ktoré dostal Saul z Tarzu, čo keď Saul z Tarzu bol len druhá voľba? Tento bohatý mládenec bol človekom, ktorý zachoval Božie prikázania, bol človekom, ktorý bol veľmi morálne čestný človek a keď povedal, že to všetko zachoval od svojej mladosti, tak pán Ježiš nenamietal, nepovedal, ty klameš, ale uznal to a zamiloval si ho, niečo v ňom uvidel, že z tohto človeka bude raz jeden veľký potenciál, ak pôjde dobre. Každý jeden z nás sme na podobnom mieste, že ak pôjdeme dobre, tak je v našom živote obrovský potenciál. No ten bohatý mládenec, ako viete, sa zarmútil a odišiel. Keď mu pán Ježiš potom povedal, že má všetok svoj majetok rozdať, boli to dvaja veľkí muži, bohatý mládenec a Saul z Tarzu. Dva obrovské potenciály. Obaja mali vysokú morálku, túžbu poznať pravý zmysel života a boli úspešní v podnikaní. No o bohatom mládencovi viac nečítame ani nepočujeme. Ale Pavol, ten začal písať históriu a každý pozná príbeh a dedičstvo, ktoré nám Pavol zanechal. No začalo to zlomenosťou. Povedzte zlomenosť. Pavol Saul z Tarzu išiel na svojej ťave alebo na svojom koni, nevieme presne, do Damašku, teraz Damašku s tými listami, aby zajal kresťanov a pán Ježiš sa mu zjavil, on spadol zo svojho koňa, zo svojho sedla do prachu a niekde tam v prachu našiel Božie povolanie, našiel tam v pokání, v zlomenosti svojho srdca Boží plán pre jeho život. Halelúja. Pavol bol človekom v autorite, Pavol bol človekom veľkej moci, no skutočnú autoritu spoznal až v prachu pokánia. Saul sa trasúc a desiac povedal, skutky 9:7, Pane, čo chceš, aby som činil? O bratia, sestry, túto výzvu dávam každému z nás, keď sa pán dotýka našich životov, nech je naša odpoveď tak ako Saulova, hlboko dotknutý do srdca, povedal, Pane, trasúc a desiac, Pane, čo chceš, aby som činil? Ale tento bohatý mládenec, keď pán Ježiš zabrdol svoj prst do jeho malomocenstva, do jeho oblasti v živote, tak sa zarmútil a odišiel. Ale Saul reagoval úplne inak. Povedal, Pane, čo chceš, aby som činil? Halelúja. Halelúja, povedz si halelúja na to. Halelúja. Verím, že Saul z Tarzu mohol byť až druhou voľbou, ale rozdiel bol v tom, že tento bohatý a vzdelaný Saul, keď sa ocitol v prachu a odrazu bol slepý, tak dovolil, aby jeho srdce bolo zlomené. Nedovolil svojej pýche, aby ho odtiahla od Krista. Amen. Amen. Halelúja. Povedz susedovi, bohatý mládenec, bohatá dievčina, Boh má plán pre teba. Začína to zlomenosťou, čo poviete? Zlomenosťou srdca. Tam to začína.
Raz bol na jednej evangelizácii. Bol jeden človek, ktorý chodil na... To bola taká týždňová evangelizácia. A Boh sa ho hlboko dotýkal. A taký dobrý uvádzač, brat Adrian, povedzme, prišiel k nemu, keď bola výzva na spasenie a hovorí mu, pane, vidím, že pán sa dotýka vášho srdca, nože vidíte dopredu, aby ste prijali Krista a vyznali ho pred celým zhromaždením. A ten muž povedal, nie, ja môžem prijať Krista aj tu na mieste. Diakon povedal, všetko v poriadku, nech sa páči, ako je vám dobré. Na ďalší deň bola znova evangelizácia. Evangelista horlivo kázal, dal výzvu na spasenie. Mnoho ľudí vychádzalo dopredu a ten človek bol evidentne dotknutý tým posolstvom a tak diakon znova k nemu vystúpil a povedal, pane, vidím, že sa vás to dotklo. Pomôžem vám, nože poďme spolu dopredu, aby ste prijali Krista a verejne ho vyznali. On sa tak postavil ako keby na zadne a povedal, ja môžem Krista prijať tu na mieste. Rešpektoval to. A na tretí deň bola znova evangelizácia, znova bol tam. Kazateľ kázal horlivé posolstvo a tento človek bol už tak zlomený, už bol tak dotknutý, že zalievala sa mu tvár slzami a už bol absolútne pripravený urobiť čokoľvek. A ten uvádzaš povedal, ja už k nemu nejdem, zase ma odmietne. Ale tentokrát tento človek išiel za tým uvádzačom, za tým diakonom a povedal, prepáčte, prosím vás, ja tak veľmi potrebujem Krista. Mohli by ste ma priviesť dopredu, že by som vyznal Krista? A ten uvádzač povedal, viete, už dopredu nemusíte ísť, môžete prijať Krista na mieste. Lebo až tak nešlo o to, či pôjde dopredu, ale to, že pôjde dopredu, bolo o zlomenosti srdca. To, že ideš dopredu, je správne, pretože pán Ježiš povedal, kto uverí a vyzná svojimi ústami. Kto zaprie pred ľuďmi, toho pán zaprie. Kto nezaprie pred ľuďmi a vyzná pred ľuďmi, toho aj pán vyzná pred nebeskými anielmi v ten posledný deň. Ale kľúčové posolstvo nie je, že si vpredu, ale že si niečo musel zlomiť vo svojom vnútri. Nejaká pýcha, škrupula, čo si povedia ľudia o mne, niečo sa muselo zlomiť a tam v zlomenosti ťa Boh môže nájsť. A tam ťa môže použiť. A Saul to mal. Saul bol v sedle svojej pýchy, autority, postavenia, moci s listami, ktoré mal od najvyšších kňazov, no až tam v skutočnom prachu pokánia našiel pravú autoritu a pravú vládu. A tak tento mládenec nedovolil, aby slovo Božieho ho takto zlomilo a zarmútený odišiel. Verš 21, pozri do Marka, 10. kapitoly, príbeh, ktorý nečítaš pred spaním, príbeh, ktorý nečítaš často, príbeh, ktorý je takou bielou stránkou možno pre niektorých z vás, lebo ste mu nerozumeli. Vtedy Ježiš pozrúc na neho, zamiloval si ho. Pamätaj na to, kedykoľvek ťa Boh karhá a napomína, tak to nie je, pretože by mal niečo proti tebe, ale práve preto, že ťa veľmi miluje. Boh ťa miluje takého, aký si. Ale miluje ťa príliš veľmi na to, aby ťa nechal v tom stave, v akom si. A bude k tebe hovoriť. A bude dávať prst na jedno ti chýba a toto, čo bolo. A prečo si urobil to a prečo si neurobil to. Nie preto, lebo ťa odsúdi, ale preto, lebo ťa veľmi miluje. Pretože vidí v tvojom živote veľký potenciál. A to nehovorím ako súčasť akéhosi pozitívneho myslenia. To je realita. Každý jeden z nás máme veľký potenciál v Božom kráľovstve. A dní, ktorých máme, je relatívne málo, dobre využí čas, ktorý ti Boh odmeral na tejto zemi. A my nikto z nás nevieme, koľko nám vymeral. O to je to vážnejšie, aby sme dobre využili čas, ktorý na tejto zemi máme. Ježiš povedal tomuto mladíkovi veľmi zvláštne slova. Jedno ti chýba, choď, predaj všetko, čo máš a daj chudobným, a budeš mať poklad v nebi a vezmi kríž, poď a nasleduj ma. Vieš, čo urobil Ježiš? On tu hovorí mladému zbožnému mužovi, ktorý bol tým obrovským potenciálom pre Božie kráľovstvo. Priateľu, ak chceš naozaj v živote uspieť, ak chceš naozaj obdržať večný život, lebo to bola jeho otázka, čo mám robiť, aby som obdržal večný život. Ak to naozaj chceš, vojdi do vzťahu so mnou, vojdi do zmluvy so mnou.
Vieš, zmluva vždy znamenala, zmluva bola tak, že zobrali zviera a pozdĺžne ho prerezali, preto sa zmluva povie berit po hebrejsky, čo je rezať, a urobili okolo tej obete ležatú osmičku, čo znamenalo, že je to zmluva, ktorá je na veky. A vymenili si miesta, tí dvaja, ktorí vstupovali do zmluvy. Ak bol jeden farmárom, tak slúbil, ak budeš mať ty núdzu, tak ja sa o teba postaram. Ak bol druhý vojakom, bojovníkom, tak povedal, ak ťa niekto napadne, tak ja ťa budem chrániť i za cenu vlastného života, i za cenu vlastnej rodiny. A Ježiš, čo vlastne hovorí, a ako keby sa dotýka tých štyroch prikázaní, ktoré sú vo vzťahu medzi Bohom a človekom, ako keby sa dotýka toho, dobre, ty si horizontálne žil dobre, a čo takto vertikálne? Nakoľko je tvoje srdce sklonené tak, že si ochotný vymeniť svoje bezpečie za bezpečie zmluvy, ktorú ti ja ponúkam? Ešte stále nie ste presvedčení, že? Povedal, choď a predaj všetko, čo máš, a budeš mať poklad v nebesiach. Ja som o tom rozmýšľal, to sú tvrdé slova, nie? Si predstav, že by prišiel k Vladovi a povedal, Vlado, predaj všetko, čo máš, inak nemôžeš byť môjim učeníkom. Akurát som kázal o podnikaní. Ďakujem ti, pane. To si mi nepomohol. Ja som o tom rozmýšľal. A Marek, ktorý to písal, lebo to je Evanjelium Marka však, Marek nebol očitý svedok, vedeli ste? Marek to napísal, pravdepodobne chodil s diktafónom za apoštolom Petrom. Tak nám to hovorí Papias. Bol jeden z cirkevných otcov z 2. storočia. Tradícia nám zachováva, že Evanjelium Marka napísal naozaj Marek, ale chodil s diktafónom za Petrom a povedal, Peter, ako to bolo? Preto v Markovi nenachádzame žiadne chúlostivé situácie, ktoré sa dotýkajú Petra. Študujte doma, porovnávajte evanjelia, porovnávajte podobný zápis v Jánovi, podobný zápis v Lukášovi a v Markovi a zistite, že všetky chúlostivé situácie, kde Peter zlyhal, sú vynechané z Marka. Buď to Marek spravil z úcty k Petrovi, alebo Peter robil priamo revíziu textu, cenzúru a povedal, Marek, toto tam nedáš. Ani to, ako som zlyhal na búrke, to tam nedáš. Ako som povedal, že pán nesmie ísť na kríž, to tam nedáš. To nech si dá Lukáš, ale ty to tam nedáš. A tak si myslím, že keď o tomto Peter rozprával Markovi a tento všetko zapisoval, tak bol šokovaný tým príbehom a zapamätal si tú jednu vec, že Ježiš si ho zamiloval, že Ježiš bol pohnutý veľkou láskou, lebo to bolo paradoxné, že si ho zamiloval a potom bol k nemu ako keby tvrdý. A tak túto jednu vec tam Peter prináša. Ale to druhé, čo ma oslovilo, a myslím si, že keď Pán Ježiš povedal tieto slova, ten človek sa odmietol zlomiť, odmietol zložiť ako keby svoju pýchu a svoje bezpečie a nestal sa učeníkom Ježiša Krista. Myslím si, domnievam sa a skúste posúdiť, či mám pravdu, že Ježiš ho mohol iba skúšať. Lebo niekedy, koľko z vás ste boli vyskúšaní Bohom niekedy, že niečo od vás chcel a keď ste povedali áno, povedal, že už nemusíš. Čo je po anglicky tricky, a pretože niekedy povieš áno a on povie, tak to urob. Si povieš, áno, pastor, tak ďaká pánovi, dneska som počul slovo Božie, vždycky môžem podať áno pánovi, on ma aj tak skúša a odo mňa to nechce. To nie je pravda, ale môžu byť prípady, kedy ťa Boh o niečo žiada a nechce, aby si to urobil, ale chce vidieť, či si ochotný to urobiť. Dôkaz, argument, Genesis 22, verš 12, možno vám napadol hneď, ako som to rozprával. Keď Abraham je požiadaný od Hospodina a dostáva neuveriteľnú úlohu. Boh mu hovorí, dobre,
Modlil si sa 25 rokov za Izáka, dal som ti ho, je radosťou tvojho života a teraz má 17 rokov, je čas ho obetovať. Abraham bol tak poslušný, že išiel na tú horu Moria, aby obetoval svojho syna Izáka, až keď Izák vystrel svoju ruku, aby zabil svojho syna, tak Boží anjel zadržal a povedal, nevzťahuj svoje ruky na chlapca, Genesis 22, verš 12, a neučiň mu ničoho, lebo teraz už viem, že sa bojíš Boha. A neodoprel si mi ani svojho syna, toho jediného. Boh nechcel, aby Abram zabil svojho syna, ale skúšalo, či je ochotný ísť do tejto krajnej poslušnosti, do akej šiel. A moja myšlienka je, možno keby ten bohatý mládenec povedal, pane, je to ťažká vec, ale s radosťou to urobím, ak mi to nahradí a že bude mať poklad v nebi, tak to urobím. A možno by Ježiš povedal, tomu mládencovi povedal, OK, ale to bola len skúška, aby som vedel, či si ochotný. Možno nie. Ale chcem ti povedať, že kedykoľvek položíme svoje bezpečie na oltár, v Bohu nájdeme väčšie bezpečie. Koľký z vás chcete žiť v tejto zlomenosti pre Krista? Halelúja. Kedy Ježiš testuje tohto bohatého mládenca a hovorí mu, nakoľko je tvoj život naozaj v Božích rukách? Halelúja. Nakoľko je tvoja budúcnosť naozaj v Božích rukách? A nebojte sa, ja z tohto všetko vykorčulujem a bude vám dobre v nedeľu. Nebojte sa, nebudete mať bolesti hlavy z tohto kázania. Bude dobre, povedz susedovi, bude dobre, povedz. Bude dobre. Ale viete, čo chýba dnešnej cirkvi? Dnešnej cirkvi chýba táto vášnivá zlomenosť. A preto ste ticho. Keď som bol, to neviem, či vystrihneme toto skázanie, ale keď som bol na... Idem online, tak pozdravujem všetkých online. Keď som bol na univerzite, obrátil som sa, tak som si povedal, pane, mal som ísť vôbec na univerzitu. Som bol prvák na vysokej škole. A ja som sa ťa nepýtal predtým, lebo som ešte nebol obrátený. Tak som povedal, pane, bola to vôbec tvoja vôľa? A vedel som, že keby Boh povedal, že mám odísť z univerzity, tak to neviem urobiť. By ma pochovali rodičia aj s chlapami. By som vedel, že to je pekná modlitba, ale zabudni na to, lebo ak mi náhodou povie, choď a urob to, tak to neurobím, pretože som nie pripravený. A takto som radikálne žil pre Krista, tak som sa modlil niekoľko mesiacov, nie aby mi Boh odpovedal, ale aby som mal pripravené srdce, aby som vedel povedať áno, nech povie čokoľvek. A keďže sme vtedy nemali až toľko vyučovania ako dnes, tak po tých pár mesiacoch som bol tak zlomený, že som povedal, dobre Bože, dal som si index na stôl, povedal som, pane, ak ku mne naozaj prehovorí, že mám odísť z univerzity, tak ja idem priamo na študijné oddelenie a vyhlásim sa z vysokej školy, lebo neviem, aký máš plán pre mňa. A urobil som si také rúno. Koľký z vás vedia, čo je rúno? A moje rúno bolo také, že ja som zamkol dvere. Som bolo, pane, toto nech nikto nevidí. Zobral som 3 koruny. Mince. To nerobte. Haló? To nerobte. Ale ja som to spravil. A bola som, pane, ak chceš, aby som zostal na tejto škole, musia padnúť 3 rovnaké. Myslím, že som dal orlov, ten znak. Všetko ostatné znamená, že mám odísť. Urobil som to veľmi ťažké pre Boha. Bratia, sestry, desil som sa a triasol ako Saul z Tarzu. A vyhodil som tie 3 mince. Index v ruke pripravený. Padli a boli tam 3 rovnaké znaky. Aleluja. A
Boh hovorí, zostaneš tu. A tam sme začali cirkev a tam sa obrátilo množstvo ľudí a bol to Boží plán pre môj život. Nerobte to, ale pointa je, si ochotný mať poklad v nebi na prvom mieste? Si ochotný položiť čokoľvek pre Ježiša? Kedykoľvek ťa Ježiš o niečo požiada, nikdy nestratíš. Kedykoľvek niečo dáš, pustíš svoj chlieb po vode, nikdy ho nestratíš, len investuješ do Božieho kráľovstva. A verím, že Pán Ježiš v tomto príbehu hovorí zmluvnou rečou. A hovorí zmluvnou rečou, že či si ochotný, bohatý mládenec, položiť svoj život k mojim nohám, ja ti vrátim život, ktorý bude mnohonásobne lepší, lebo potom neskôr povedal, že môžeme si to prečítať, verš 29 v Markovi v 10. kapitole, Ježiš odpovedal, riekol, amen vám hovorím, že nie je to nikoho, kto opustil dom, alebo bratov, alebo sestry, alebo otca, alebo mať, alebo ženu, alebo deti, alebo polia pre mňa a pre evanjelium, aby teraz v tomto čase nedostal 100 ráz toľko domov a bratov a sestier a materí a detí a polí s prenasledovaním a v budúcom veku večného života. Nie je to nikoho, kto by čokoľvek opustil tu na tejto zemi pre evanjelium a pre Pána Ježiša, že by nedostal už teraz v tomto čase 100 násobok toho požehnania. Aleluja. Čokoľvek by od teba žiadal, nikdy sa nemusíš báť, že by ťa okradol, že by ťa obralo požehnanie, lebo on je darca požehnania. A ty sa možno vzdávaš akorát svojich limitovaných zdrojov, aby si sa otvoril pre jeho neobmedzené zdroje. Pretože s Bohom sa v živote dostaneš oveľa ďalej ako bez neho. Halelúja. A on ti nikdy neberie veci alebo nežiada ťa o niečo bez toho, že by ti chcel navrátiť už teraz v tomto čase stonásobne späť. Halelúja. Walt Disney, som niekde čítal, že keď začínal svoje podnikanie, keď začínal svoj biznis, tak potreboval na rozbehnutie toho podniku $800. Ale nemal ich. Tak si požičal od svojho brata, Roya, si požičal $300. A ešte mu chýbalo 500, tak si požičal od svojho strýka, Roberta, si požičal ďalších $500, aby začal svoje prvé podnikanie. Museli ich presviečať, ale nakoniec mu dali tie financie a s bratom, obidvom dal ponuku, že či nechcú byť akcionármi, či nechcú vstúpiť do partnerstva s ním. A jeho brat Roy povedal, áno, ja s radosťou vstúpim do tvojho podnikania, ale ten strýko povedal, peniaze ti požičiam, ale ja podnikať s tebou nebudem, ja ti nedôverujem. Do pár rokov sa z jeho brata Roya stal miliardár a vlastnil polovicu Walta Disneyho. Strýko Robert zostal so svojimi $500 plus pár úrokov, to bolo všetko. A ja takto vidím toto posolstvo, ktoré tu Pán hovorí tomuto bohatému mužovi, tomuto mládencovi, že ho pozýva do partnerstva, že ho pozýva do vzťahu, že ho pozýva do zmluvného vzťahu s ním a je pripravený navrátiť mu už teraz v tomto čase 100 násobok čohokoľvek by opustil pre Ježiša a pre evanjelium. Môžeme dať veľký potles Pánovi, bratia a sestry. Halelúja. Vieš, je ľahké dôverovať Waltovi Disneymu dnes. Ale vtedy začínal. Včera sme na GLS-ku počuli, že z prvej práce bol novinárom, tak ho vyhodili pre nedostatok kreativity. Ako veľmi sa ľudia môžu mýliť. A možno aj pre teba je Ježiš Kristus ešte takým Walt Disneym, ktorý len začína. Povieš si, ja neviem, či sa oplatí mi investovať, či sa mi oplatí vojsť do zmluvy s ním, či naozaj to nebude nevýhodná zmluva z mojej strany. No ja ti chcem garantovať, že keď dáš svoj život do Ježišových rúk, tak ťa požehná mnohonásobne. Keby si čokoľvek opustil pre ňoho a pre evanjelium, tak môžeš očakávať už teraz v tomto čase, že ťa požehná stonásobne za čokoľvek si pre ňoho opustil. Amen? Amen? On tu nehovorí o tom, že sa musíme stať chudobnými, aby sme mohli nasledovať Pána. Pozri sa ešte raz. Verš 22.
ten bohatý mládenec sa zarmútil nad tým slovom a odišiel smutný, lebo mal mnoho majetku. A Ježiš, obzrúc sa dookola, povedal svojim učeníkom, ako nesnadne, ako ťažko vojdu do kráľovstva Božieho tí, ktorí majú majetky. A učeníci sa desili nad jeho slovami. Keby boli učeníci chudobní, tak si tak pomedli a ruky a povedia, sláva Pánovi. Tí lakomí boháči nevojdu do kráľovstva, ale my vojdeme. A oni sa desili, pretože si myslím, že boli stále dobre zaopatrení. Haló? Myslím, že sa mali dobre, lebo sa vydesili nad tými slovami, že ťažko vojdu do kráľovstva Božieho tí, ktorí majú majetky. Ale Ježiš zase odpovedal, verš 24, a riekol im, deti, ako nesnadne ťažko je vojsť do kráľovstva Božieho. A tuto je vysvetlenie. Ako ťažko je vojsť do kráľovstva Božieho tým, ktorí dúfajú v majetky. Niektorí majú majetky, pretože môžeš byť veľmi chudobný a dúfať v majetok. A môžeš byť veľmi bohatý a byť nesmierne zdielný a štedrý človek. Lakomstvo nemá nič spoločné s tým, koľko majetkov financií máš. Je to otázka charakteru a nie množstva nehnuteľností alebo výplaty, ktorú zarábaš. Ježiš tu nehovorí proti majetku. Ježiš tu napádal jednu oblasť v živote tohto človeka. Lebo on dúfal v majetok. To bol jeho svet. To bol jeho poklad. Jeho pozícia, jeho status spoločnosti, jeho podnikanie, jeho oblečenie. To všetko bolo to, v čo skladal svoju nádej. A Biblia hovorí v 1. Timotovi 6:17, bohatým v terajšom čase prikazuj, aby neboli vysokomyselní a aby sa nenadiali na neistotu bohatstva, ale aby mali nádej na živého Boha, ktorý nám bohate poskytuje všetkého na požívanie. Halelúja. Boh ťa nechce obrať o veci. Bohu nevadí, keď sa máš dobre. Boh je šťastný, keď prosperuješ. Povedz to susedovi. Boh je šťastný, keď prosperuješ. Boh má rád. Boh má záľubu v prosperite svojho služobníka. Biblia hovorí, Boh má záľubu v šalome svojho služobníka. Len nechce, aby si dúfal v majetok. Aby si dúfal vo svoje postavenie, vo svoju pozíciu. Boh nechce, aby tvoj život bolo založený na tých veciach, ale aby tvoj poklad bol v nebesiach. Tvoje srdce bolo u ňoho. Boh nemá nič proti peniazom alebo úspechu. Ježiš chcel bohatému mládencovi pomôcť, chcel zbaviť chamtivosti. Aká je to úžasná sloboda, bratia a sestry, keď môžeme povedať, že naše srdce a náš poklad je v nebesiach. A pritom môže byť veľmi bohatým a úspešným človekom, no tvoje srdce nie je v tom úspechu, ale v živom Bohu. Boh ťa volá do zmluvy, je pripravený pomôcť a postarať sa o teba. Kedykoľvek Bohu niečo dáš, nikdy nestrácaš, vždycky len získavaš. Možno inak, ako si to predstavoval, no garantujem ti, že to bude ešte oveľa lepšie, ako si to predstavoval. 100 ráz toľko domov, 100 ráz toľko bratov a sestier, 100 ráz toľko detí a polí už v tomto čase. Boh sa vie postarať o svoj ľud aj v čase hladu, v čase sucha. Je napísané, Dávid to hovorí, kdeže to mám? Halelúja, pane. Mladý som bol, Žalm 37, verš 25, Peťo, daj na obrazovku, nech vidia milovaný, ako veľmi Boh ľúbi. Mladý som bol, aj som sa zostarel, ale som nevidel spravedlivého, opusteného, ani jeho semena žobrať chleba. Dávid hovorí, prešiel som kus života, mladý som bol, aj som sa zostarel, ale som nevidel spravedlivého, opusteného, ani jeho semena, jeho potomstva, žobrať chleba. Boh sa postará, ak si v zmluve s ním, tak si na tom oveľa lepšie ako bohatý mládenec, ktorý nemal zmluvu s Ježišom. Halelúja. Boh sa o teba postará. V 1. Kráľov, v 17. kapitole čítame o Eliášovi, že
koľký z vás viete, 3,5 roka sucha, ruku hore, 3,5 roka sucha tam bol. A v 17. kapitole čítame, a ak chcete, môžete si to nalistovať, ja to budem len citovať, že Boh mu hovorí, vieš čo, Eliáš, ja mám miesto pre teba a našiel akýsi potok, dobre to hovorím, že Kerita či Karita? Potok Karita, ak si dobre pamätám, 1. kráľov 17. kapitola, a povedal, tam ťa schovám a tam sa o teba budem starať. A potom boli tie krkavce, ktoré mu donášali meso aj chlieb ráno a meso aj chlieb večer. Haló, ste tu či nie? Donášali mu, Peťo, máš to? 1. kráľov 17. kapitola. Tak, jakže nie? Ako? Od začiatku. Či máme tú istú Bibliu, vieš? Ste tam? 1. kráľov 17. Vtedy povedal ja Tišbenský, akože žije Hospodin, poď ďalej, pre ktorú tvárou stojím, nebude ani rosy, ani dažďa, len na moje slovo. A stalo sa slovo Hospodinové k nemu povediac, odídi odtiaľto, obráca na východ a skry sa pri potoku Karite, ktorý naproti Jordánu. Poď ďalej. A bude tak, že z potoka budeš piť a krkavcom som prikázal, aby ťa zaopatrovali potravou. A tak odišiel a učinil podľa slova hospodinovo a usadil sa pri potoku Karite, ktorý naproti Jordánu, a krkavci mu donášajú chlieb a meso ráno a chlieb a meso večer a z potoka pil. Ja to nazývam, že mal polpenziu. Zadarmo. Ráno. Nebola to plná penzia, dobre, ale zase schudol, alebo zdravo sa stravoval. Meso a chlieb ráno a meso a chlieb večer, nevieme, mesiace, prichádzali krkavce, Eliáš si užíval požehnanie uprostred sucha. Halelúja. Mal tam svoju panvicu, čakal kedykoľvek spustia. Dneska si dáme biftek, dneska dobre prepečený, medium si dáme a užíval si uprostred sucha Božie požehnanie. A dokonca Boh použil krkavce, ktoré inak normálne to meso zjedia. A krkavce sú nečisté zvieratá. A napriek tomu si ich Boh použil. A ešte som rozmýšľal, odkiaľ brali tie krkavce meso? Bolo 3,5 roka hladu. Bol nedostatok. Ja si myslím, že tie krkavce chodili ku Achabovi a Jezábel a kradli z ich stola. Lebo ak je čas hladu, ak je čas nedostatku, tak kráľovská rodina je zaopatrená. A Boh si povedal, krkavce, mám GPS pre vás, Achab má hojnosť, budete chodiť kradnúť a donášať môjmu služobníkovi. A donášali mu možno mesiace. Chlieb a meso ráno, chlieb a meso večer. A potom, keď bolo také sucho, že zomieralo všetko, čo bolo živé, tak on mal stále potok Karita, z ktorého pil čerstvú vodu. A keď potom vyschol ten potok, a to sa nám niekedy stane, že niektoré zdroje, na ktoré sme zvyknutí, vyschnú. Ale ak vyschnú naše zdroje, Boh ako zdroj nikdy nevyschne. A keď vyschol ten zdroj, ten potok Karita, lebo je napísané, že stalo sa po nejakom čase, že vyschol potok, pretože nebola dažďa v zemi. Boh nechce, aby sme si zvykli na tie zdroje, pretože našim zdrojom musí byť Hospodin. Halelúja. Niekedy nám vyschnú niektoré vzťahy. Niekedy nám vyschnú niektoré zdroje, na ktoré sme boli zvyknutí. Pretože našim zaopatrením musí byť Hospodin. My ho musíme hľadať. My ho musíme hľadať tak, ako nikdy predtým. My musíme byť závislí na ňom a nie na našich zdrojoch. Dajme potlesk Pánovi za to. Halelúja. Toto je kresťanský život. A Boh sa o teba postará, keď vyschol ten potok Karita, tak Boh povedal, to je v poriadku, ja mám vdovu zo Sarepty, tá sa o teba postará. Boh má niekedy zvláštne zdroje, ale fungujú. Sme boli na konferencii pred dvoma týždňami, od rána do neskorého večera sme sa snažili všetko organizovať, byť s kazateľmi, slúžiť. A môj ocko milovaný, ktorý
už má svoj vek, tak mi volal, on nezvykne volávať, volal mi: Peťku, ja veľmi potrebujem tvoju pomoc práve počas tohto víkendu. Hovorím: Ocko, horší víkend si si nemohol nájsť. Ja nemám ani len na nadýchnutie sa. Ja zvyšujem svoj počet dní na život a znižujem počet dní na spánok počas týchto týždňov. Ja ťa veľmi potrebujem. A som fakt nemohol, tak som povedal: v nedeľu neskôr večer prídem za tebou. Keď som vybavil všetko, uzatvoril celú konferenciu, tak okolo 10:30 som prišiel k nemu a mal pokazený mobil a on bez mobilu je absolútne tak v takej neistote, lebo ak sa niečo stane, nemá sa ako k nám dovolať. Tak som toto mal riešiť a tak s vyplaznutým jazykom som ešte riešil, čo som vládal. A v utorok ráno som si prečítal e-mail, a to vám musím povedať. V utorok ráno prišiel e-mail od Lenky Šimkovej a som si ho mohol vytlačiť a prečítať, lebo ma veľmi rozosmial. Hovorí: pastor, musím ti povedať, čo sa stalo v nedeľu večer. Konferenčná nedeľa. Máme zvyk sa modlívať s našimi deťmi, tak ako každá dobrá kresťanská rodina by mala robiť. A deti, keď majú, koľko má Tomáško? 3,5? 4? Deti majú svoj štýl modlitieb, že? Pane, požehnaj mačku a daj, aby sa nám darilo, daj, aby sme boli zdraví. Majú svoje modlitby a tak sa, aby som dostal nové autíčko a podobné, a tak sa opýtala: Tominko, za čo sa dnes večer budeme modliť? A Tomáško zahlásil: za deda Čuříka. Za deda Čuříka. Toto nevymyslíš. On ani nevie, že máme deda. Že ho tak voláme, dedo Čuřík. Ona bola v úplnom šoku. Hovorí: to ja neviem, odkiaľ on vycucal, ale že dnes sa modlíme za deda Čuříka v nedeľu večer, keď ja už som nevládal urobiť to, čo som možno mal v náplni svojej práce, ale bolo to tak veľa, že som nevládal. A Boh si zobudil vdovu zo Sarepty, aleluja. Boh si zobudil malého, štvoročného Tomáška Šimka, aby sa modlil za môjho otca. Nikdy ho nestretol, nikdy ho nám nepočul, neviem, odkiaľ mu to prišlo. A modlil sa za jeho spásu a modlil sa za jeho ochranu. A pondelok, útorok boli dva hektické dni pre môjho otca, kedy povedal: Peťko, skoro som zomrel. Lebo musel niečo vybavovať a musel bežať 200 metrov vo svojom veku, 88-ročný človek, a povedal: skoro som zomrel. Ale viete čo, nezomrel, lebo sa Tomáško modlil. Keď vysknú naše potoky, ale sme v zmluve s ním, on nikdy nevysychá. On má vždycky riešenie. Keď vyschne jeden potok, Boh má ďalší potok. Boh má, keď vyschne nejaký vzťah, Boh má ďalší vzťah. Boh má vždy svoje zdroje, ako sa o nás postarať. Len musíme zostávať v zmluve s ním. Náš poklad, naše srdce musí byť v nebesiach. A potom nie je nič, čo by Boh pre teba neurobil. Verím, že toto je príbeh o bohatom mládencovi. Je veľmi možné, že keby ten bohatý mládenec povedal: áno, pane, som pripravený, tak Ježiš povedal: vieš čo, nemusíš, len som chcel vedieť, či si ochotný. A keby naozaj niečo opustil, tak ako títo učeníci, ktorí opustili svoje rybárske loďky, svoje eseročky, ale zdá sa, že neboli chudobní. Keď na konci služby po 3,5 roka sa ich pán Ježiš pýta: či ste mali nedostatku v niečom? Tak učeníci unisono zahlásili: pane, nemali sme nedostatku v ničom. Boh sa o nich postaral. A dá ti 100-násobne. To nemusí znamenáť, že dostaneš 100 domov. Ak by náhodou 100 domov si dostal, pár z nás by sme radi mali tvoje telefónne číslo. Ale znamená to optimálne požehnanie. Maximum z toho, v čom si, v tvojom kairos čase, v tvojom veku, v tvojej zrelosti, v tom, ako si povolaný, Boh ťa vie požehnať 100-násobne. Ak vôjdeš do zmluvy s ním, tak ako Roy Disney
rozpoznal vo svojom bratovi niečo viacej. Neviem, čo ty rozpoznáš v Ježišovi. Možno je to len náboženská bytosť pre teba alebo niekto, o ktorom sa rozprávalo na nedelnej škole. Ale ja ti chcem povedať, že Ježiš Kristus je oveľa viacej a on je hoden toho, aby si zložil celý svoj život k jeho nohám a on ťa neokradne. On ti nezoberie, ale on ti navráti čokoľvek mu dáš stonásobne. A požehná ťa a tvoj život začne mať zmysel. O mládencovi veľa nevieme. O Pavlovi sa píšu knihy. Saul Tarzu bol rovnako bohatý, rovnako morálny, ako tento bohatý mládenec. No keď bohatý mládenec mal pánov prst medzi svojimi očami a povedal, jedno ti chýba. Ja ti nechcem vziať, človeče, ja ti nechcem ukradnúť tvoj kolektív, ja ti nechcem brať tvoje značkové oblečenie, ja ti nechcem brať tvoju prestíž. Nie, nie, nie. Ja ti chcem pomôcť a zbaviť ťa toho, čo ti požiera. Božie požehnanie. A chcem ťa použiť viacej, ako si kedy sníval. Ale Saul, keď tento prst mal vo svojej tvári, Saul sa triasol, jeho srdce sa zlomilo, padol na svoje kolena a povedal, Pane Ježišu, čo chceš, aby som učinil? A tam začala veľká kariéra apoštola Pavla.